Máme vyriešiť nasledovnú slovnú úlohu. Na pokrytie strechy domu treba 84 m2 krytiny. Na odpad sa počíta 7%. Koľko krytiny treba kúpiť na pokrytie 12 domov v radovej zástavbe? Pozrieme sa na to následovne. Predstavte si, že by sme mali tých 84 m2 tej krytiny, čož by nám tvorilo 100%. Avšak 7% potrebujeme pridať na to, aby sme mohli vytvoriť ten odpad. To znamená 107%. Otázka je, koľko je tu metrov štvorcových krytiny. Takže pôjdeme. 84 metrov štvorcových nám tvorí 100% a x metrov štvorcových nám tvorí 107%. Keď si uvedomíme a zložíme trojčlenku, dostávame x ku 84 sa rovná 107 ku 100. Čiže x sa rovná 107 lomeno 100 krát 84. Čiže x sa rovná 89,88 metra štvorcového. Avšak máme tu ešte pokryť tých 12 domov. Takže koľko budeme potrebovať je 12 krát to naše x, čož je 12 krát 89,88 metra štvorcového, čo nám dáva 1078,56 metra štvorcového. Na pokrytie domov v radovej zástavbe nám treba 1078,56 metra štvorcového krytiny. Úloha vyriešená.